Takže opäť vás zdravíme, tu je Killer20 z Gameplanes. A Killer 2. A dneska budeme pokračovať v tejto veľmi zábavnej hre. A to tým, že sa pôjdeme pozrieť do nejakého dolu. No. Takže čo máme vôbec v inventári? Aha. No. Zostaneme tu ešte taká otázočka. No ale toto je pekné miesto. Ja lenže... Čakaj. A to teraz nemôžeme urobiť. A môžeme, čo by sme nemohli. Nemôžeme urobiť. Skúsiť jeden taký pokus. No. Že či sa tu bude dať aj farmárčiť. To idem na rozhľadňu. No to je rozhľadňa. No tu je nejaká voda. O. Dobre. Asi to pôjde. Tak zostaneme tu. Si upgradeneme neskôr barák. No. Dobre, vezmem si nejaký wooden plank. Robím si oný. A však môžeme robiť dva. Sa minie. OK. Ja som dole. Počkaj na mňa. Dobre, to si vezmem so sebou. No, však vlastne začal nemám ešte onú truhlu, to tiež budem musieť potom robiť. Už si dole? No. Idem za tebou, aha, vidím. A už sa mi pomaličky ničí klompáči. No však to je v pohode. Dobre. Kade? Počkaj, toto sa mi to nepáči. Tu si to pavúka. Tak. Aha, tu je! My sme ho hľadali tak dlho. Aj zombík tu je. Zabil som ho. Poď ho. No tam ich je veľa. Tam je ešte aj creeper. Rozbila sa mi sekírka. Čakaj, ja to tu osvietím. Ne, on buchne. Ja nemám meč. Nebuchol. Ja sa musím vrátiť. Ja som dobrý idiot, ísť dolu bez meča. Tu je ďalší zombík. Tu máš tu síne. Zabij ich, všetkých zabij. No. Mám mečík. Ja si to keľu som nechcel. Som si mal... A ja si chcem urobiť mečík. Ups. Ale ja nemám, aha, mám, dobre. Aha, ja som dobrý idiot. OK, mám mečík. A môžu sa sami otvárať tie dvere, ty vole? No. Kde si? Kde si? Kopem. Aha, tu si. Ne, však nekop dole, na čo? O, však tu je železo. Kde? Tu. Go vyťaž. Aj tu je. Čakať. Je. Tu, a to je tu aj uhlie. Zatiaľ nemáme moc uhlia, takže ho môžeme ťažiť. No. No, predovšetkým to železo zatiaľ tiež. O, z tých oných padajú expy. Čo vlastne s tým expem to môžeme robiť? To ja neviem. No je vlastne to taký noob. Ja to hrajem druhýkrát, čo by... Tu je toho dobre veľa. To je fakt toho veľa. Uhlie sa niekedy... Môže sa uhlie aj minúť? Ja si myslím, že nie. Aha. Na čo je mi string? String? To ti padlo z pavúka, ne? No. Tu je jaká ona. To potom z toho môžeš robiť nejakú udicu, alebo... bow, alebo neviem čo. Potom aj vlna sa tuším z toho dá urobiť. Zizlony. Crafting table. Poďme tady to. Čo je tu? Aha, čo sme našli? Poď sa pozrieť. Tu je aké šťastie. Tu je spawner pavúkov. Čekuj to. Pozri. Vidíš ich? Všetkých zabij. Ten spawner chcem, z toho sa potom že vraj nejak tak urobiť, aby ťa... Mňa tu buglo sem! Pomoc! Helpni mi! Zabili sme ich všetky, a ne. Zabij ich!
Prekop sa sem, ty vole, ne? Ja som tu. O, padlo z toho? No, my sme ho iba rozbili. Do keľu, tak to sme trochu posrali. O, čo tu je? Všetko ber. O, aj bucket tu je rovno. To je sranda. O, redstone. O, redstone, to je tiež kulové. Ty vole, to sme mali pekné šťastie na toto. To trocha sme to dolamili, podľa mňa to sa má nejak inak získať. Nevadí. A však čo, veď zvierat za chvíľu bude tiež dosť. To. Čo je tu? Aha, tu je povrch. No, ja si musím zrobiť krompa. Čo je tu? Aha, tu je. O! Prasa! Prasa tu spadlo. To je mal Tu by robiť. prasa. Dobre. Dobre. Musím si spraviť oné. Nejaké pochody. Začuje mi železo. Železo? Z toho potom No. môžeš robiť lepšie veci. Dobre. Hej. Mám nejaké torče. A idem ďalej. Poď potom sem. O, tu je Jeď. ďalšie železo. To sme si celkom dobre vybrali miesto. To sa mi celkom páči. Dobre. No pôjdeme to, kde to treba. Ops. Zajde to napríklad. Ty vole. Tu musím robiť nový krompa. Buchol. Nech si dovolí buchnúť. To čo je? Počuj, toto je nejaký divný mine. To je úplne divné. O, Poď sa pozrieť. Kde je ten zombík? Ja ho tu počujem niekde. Hej. Počujem zombíku. kde si? O, tu si. Ja ťa nevidím. Tu som. Tu to dole. No, zabil som ho. Čo z neho A, droplo? vidím ťa. Vidíš O, ma? uhlie. Helpni O, mi. uhlie. Som bugnutý. To sa tu bolo. Tá voda je úplne hrozná. Pozri čo tu je! No, ja nič nevidím, v tom je ten problém. Kde si? Poď sem dole. Prekop. Ja si sem hodím nejaké fakle. No daj si. Ja som dal. O! Železo. Hej. Neviem, toto je divná mapa. Zaujímavá. Také útržky. O, Nevidíš čo tu je? čo tu je? Pripomína nejakú... O. Pavúk. A vidíš toto tu? Tú A tam dráhu? je pavučina. Tu je toho viacej. Čo sa stalo? O. Aha, menší lag. Nedá sa to zničiť. Musí sa dať. Tu je nejaká Nejde? trať? A ide, čo by nešlo, ide v niečom, ide. A tu je trať? Je tu trať. A ty kolanice sa môžu hodiť. Čo si vezmem. Áno. Aha. Čo je, ale... Ja fakt neviem, čo je toto za mapu. Je to zaujímavé. Pekné. Však... O. Ja som niekde spadol a... Našiel som ďalšiu pokračovanie tej trati. Ty vole. Áno. Hej. Kolanice si vezmem, čo mi hodí. Ale ja už nemám miesto. Ale toto tu niekto musel asi spraviť, ale vyzerá to strašne divne. Alebo sú to tie možno tie dungeony iba. Ale kam si spadol, ja ťa neviem Ja som nájsť. spadol hen tam dole. Je dole. Dole. A vidím tvoje meno, počkaj. Op. A, No, vidím ťa. O! Kostlivec! zabil som O. ho. A je to asi dungeon, tak možno to je na náhodu vygenerované. O. O, je tu Enderman. Mňa zabije pavúk ešte. Ne, ty kokos. Zabil ma. A. No, pekne. Sme sa spálnili Toto je? úplne na začiatku. Neviem, vezmi všetky veci a zdrhaj. To je to za zvuk. O. Ale ja neviem, odkiaľ sme prišli. Kam sme išli?
Aha, tuto No. niekde. Aha, už vidím náš dom, dobre. Rozkladnul som sa. Ešte sme nešli tak ďaleko od spawnu. Ale čo tam bolo? Ja Mňa neviem. zabila nejaká ohrudná vec. No to je To som Enderman. neviem. Potrebujem si To vrať je. aspoň meč. Chcem tam ísť znova. Ida, však ale my nemáme žiadne veci, my sme si tam všetky nechali, my sme dobrí idioti. Pekne. Ja som mal meč. Vidíš aj ja. A Ale nechali ma sme zabil. Ne, prosím, nechod za mnou. Kostlivec. Prečo ide za mnou? Á, O, tu je niečo. oslivec. Sa na ňo vykašli. Sme si spoveci. Zabijem ma. Ne. Ty kokos. On tu sa niekto vybugoval moje veci. No, kde Mám od si? neho šíp. Ja musím na chvíľku zdrhnúť. Kde sme to boli? Neviem, ja som zobral niekoho veci, asi sú moje, hej. Tu je pavúk. Poď. Dobre, sundal som ho. Hen tu je ďalší spawner. Ďalší spawner tých pavúkov. A tu sú niekoho znova, to sú asi tvoje veci, Mišo. Kde si? Áno, to sú tvoje. Ty vole, Bol som si nejaký moje. dostrielaný, počuj, kámo. Hen, ty čo je za bugnutú torču? Ty, toto je úplne divný dungeon. O, Počkaj. ale ja Poď späť, mám poď drevený meč, to ja nechcem. Bek, choď bek. Oh, čo ma búcha? Aha, Pavúk. počkaj. Vieš čo, poďme von. To z týchto sraček to vypadáva, tí pavúci. Z tejto tu. Poď so mnou, čo Nemáš tam nahoru stojíš? môj krompáč? Asi, poď ho do prčíc. Zabij ho! Dobre. Pavúk útočí. Dobre, poď už von, poď so mnou, poď za mnou. Idem. Musíme odísť. Trhám. Jejda! Ďalší pavúk. Dobre, toto sa nedá. Musíme si robiť plán. Poď za mnou. Idem. Tade to. Potrebujeme nejaké brnenie. No, to tiež možno. Ale poď za mnou, musíme sa dostať do domu, do bezpečia. Oj, Ja dúfam, utekám. že je deň. No. A musíme potom vymyslieť, jak ich odtiaľ dostaneme my von. O, tu je creeper. Počkaj, nech mi dropne gunpowder. Né! Dobre, pekne. Tak. Droplo to. Ten tu je ďalší pavúk. Pavúkov mám plné zuby, ale ešte ťa zabijem. Tak, dobre. A už som v dome. Čo sme teraz získali? No, No. dosť veľa vecí. Urovňakú dielbenu, do ktorej si uskladníme veci. No, veď to tiež treba. Ale aby som Ideme najskôr si zväčšiť rozšíril barák. dom, no veď to chcem. Takže potrebujeme sekírku. Ty si malo, ne? Lopatu? My potrebujeme hlavne rozhľadňu, ja idem robiť Ne, rozhľadňu nerob ešte. To má čas. Postavíme osobitne. Veď áno, ona bude osobitne, veď uvidíš. No a tu je to ono vypečené. Dobre. Vole, ja mám už úplne bordel v tomto inventári. Tak. OK. Tak. Ty vole, tu toho už je. Dobre, potrebujem bedničku. No. Mám len na jednu, no nevadí. Dám si. Dobre, toto nepotrebujem. Čo je? To musím jak retard, ne, presúvať. To mi nechce. Tak. Dobre, torče si nechám. Mushroom. Ja musím si ísť vyťažiť nejaké drevo. Alebo budem pokračovať stavbou kameň. No, drevo choď vyťažiť, to sa nám hodí.
Čo to? Aha. Což nejak sa dá urobiť vlna, ne? Ne, sakra, nejak sa to robilo. Počkať, kúknem na wiki. Jak sa to... Ne. Dobre. Tuším sa z toho dalo nejak urobiť... Vúl. No. Čo ja viem? Aha, už viem jak. Dobre. Jasné, už vieme. Ups, čo to stalo? Zamrzol som? Haló? Ja ťa iba nevidím, kde si? Čo to stalo? Neviem, ja ťa nevidím. Aha. V pohode. Ja tu len vieš. Jasné, tak to sa robí vúl. A povedz mi, jak sa robí rebrík. Lebo to nie. Jak si spravím rebrík? Neviem, ja robím posteľ momentálne. Máš nejaké tie stringy? Kde som dal drevo? Jo. Mám dve... Nemám stringy, žiadne. Super. To je výborné. No, Máš nejaké drevo? Potrebujem drevo. nemám. Nejde, potrebujem si urobiť aspoň... To čo je? Ježa. Ja asi viem čo to je, to sú tí slimáci. Poď sa pozrieť. Kde si? Tu som. Hen, on sa tu nejak bagol. Je to slimák. Ja som ho odbagoval. Vidíš ho? No, počkaj, bežím. Tu. Zabijem ho. Slimák. Toto! Čo je? To je slimák, zabij ho. To je slimák. Hej. Teraz sú dvaja malí. A teraz sú traja malí. Už padajú z nich tie guličky. Tie sa hodia. Zabil si všetkých? Ja ešte ich počujem. ja nevidím slim. Ja nie ho nevidím. Aha, tu sú! Ty vole. Tu je jeden tiež. A tam je slimák. Počkať, môžeš dojsť nejak na povrch? To je sila. Ja som ešte v Minecrafte slimáka teda nevidel. Po všetkých pobí. Všetky. Ja som ich všetkých zbil. Dobre, máme ešte tu je jeden. Dropol. Super! Dobre. Máš to, že slime ball? Máš, že slime ball? No, 3. To je super, ja mám 13. Na čo to je? To ti hneď poviem. Dobre. Dobre, mám sticky. Idem si urobiť masakeru. No. A teraz mi povedz, jak spravím rebrík. Rebrík urobíš z oných, z palíc. Palíc? Ani nemal si ešte robiť tú rozhľadňu. Na čo to inak máme dva crafting table, keď nám bohate stačí iba jeden? Jak z palíc? Ne? Ja som idiot. Daj potom do truhly tvoje veci, ak ich nepotrebuješ. Niekomu sa môžu zísť napríklad mne. No. OK. Dám. Jej, No tak jak urobím ten rebrík? Z palíc. Ja. Haló, lagol si? Jak z palíc? Jak Z palíc, normálne, veď urob si sticky. styky mám? No a tie daj tak, ako keby to mal byť, ako vyzerá rebrík, no však urobíš 3 a 1, aby si mal mriežku, ne? Pozri sa na wiki. No. S týmto to už ide rýchlejšie. Tak by. No. A má to treba dosť veľa stykov.
Ne? No. Takže mohli by sme začať aj rozširovať náš barák, nie? Neviem, koľko tu je tých oných. No, kašlem na to, veď nech sú. Mohli by sme začať rozširovať, nie? Kde si? Hej, ty si tu hore. No, vidíš, že sa to dá. Mohli by sme začať rozširovať. No. Ale to až na budúce. Takže ďakujem, že ste si nás pozreli a potešil by like alebo odber a nezabudnite pozerať náš ďalší diel, lebo v ňom budeme rozširovať konečne tento kamrlík. Áno. Tešíme sa na ďalší Čaute. diel a zatiaľ čaute. This is the end for you, my friend. I can't